ukloni sa, však ideme len sem. Ja že nás tam okradnú. O 5 minút neskôr. Tak. A toto je čo? Moja ruka. Čo je toto? Au. Prečo si... Wow, a toto akože čo má byť? To ja mám také? Neviem, ale asi áno. Počkať. A vôbec ty to máš? Yes, mám to. Jop. Teraz keď to mám toto, tak vôbec... Kámo, neboj sa. Bude to okej, však to máme. A počkadujem takýto. Pokračovanie na budúce. Aby ste vedeli, no tak ďalšia časť bude vyzerať nejak